Kde to vlastne som? U nás. A ty? Kto vlastne si? Ľúbiš ma? Tak ľúbiš? Kto je to? Volá sa Valent Grey. Čo je za človek? Drák. Čo myslíš, že ťa s ním čaká, čo? Ľúbiš ma? Ja sa zabijem. Či už si prišiel o majetok, či ťa postihla choroba, či zomrela žena alebo priatelia, nesmie to znamenať koniec, ale boj. To ste pekne povedali. To svätý Cyprian. Preložil som ti kúsok Biblie z latiny do slovenskej reči. Neviem, či poletí. V tej knihe je podpis. Nejaký Da Vinci. Nechceš sa oženiť? Kto by ma chcel? Ja.